Vytiahnuť od ľudí zálohy za tovar a služby a potom ich nedodať je na Slovensku národným športom. A štát a zákon sa na to stále iba prizerajú. Začína sa ďalšie vydanie relácie Občan za dverami. Vitajte pri obrazovkách, milí priatelia. Stovky zákazníkov zaplatili zálohy. Novej terasy či zimnej záhrady sa ale nedočkali. Tá vidina toho, že uvidíme peniaze, je mizivá. Na ulici sa už roky nesvieti a susedia si nevedia prísť na meno. Bojkotovali tú kolaudáciu do posledného možného. Ja sa len bránim. Nový plot popraskal, no zhotoviteľ reklamáciu ignoruje. Absolútny nezájem. Nič. Peniaze zobral a žiadna zodpovednosť. Zinkasovali zálohy za 100 000 eur, no mnohé zákazky nedokončili alebo ani nezačali. Na firmu, ktorá ponúkala zimné záhrady, terasy a zastrešenia, sa sťažujú stovky zákazníkov zo Slovenska aj z Česka. Cítia sa oklamaní a podávajú trestné oznámenia. No uvidia ešte niekedy svoje peniaze? To už zisťoval Tomáš Gerši. Rodina Habčáková z Čadce sa v januári minulého roku s dôverou obrátila na firmu Esmero. Terasu nového domu mali mať hotovú za 5 mesiacov. Mal tu byť prístrešok, ktorý mal stať na 6 pilieroch. Pripravili sme 6 takých petiek, kde sa mala uchytiť tá terasa. Rodina zaplatila zálohu za terasu 7 000 eur. No ako vidíte, realizácie sa nedočkala. Čo z toho, čo ste si u firmy objednali, zrealizovala? Firma nezrealizovala nič. Termín montáže firma niekoľkokrát presunula. Lebo raz chýbal hliníkový profil, potom zase chýbalo sklo, potom neboli ešte vyrobené granuly, stále niečo. Podobný scenár, že firma zobrala zálohy a stavbu nedokončila, sa opakuje u ďalších stoviek klientov, nielen po celom Slovensku, ale aj Česku. Oklamaní sa teraz kontaktujú navzájom cez sociálne siete. Počítám, že reálne tam opravdu těch 400 zákazníků je. 208 zákazníků napsali sumu, jakou zaplatili, jaký zálohy a momentálně to dělá asi 72 milionů korun, což je necelých 3 miliony eur. Jsou tam seniori, jsou tam svobodné matky, jsou tam rodiny s malýma dětma, který zaplatili 90 až 100%. Sú tam lidi, ktorí si na tú záhradu vzali hypotéku. V skupine sú aj desiatky Slovákov, ktorí si od firmy Esmero objednali a zaplatili zálohy na zimné záhrady, terasy či zastrešenia. 11 975. To bolo 70% z celkovej sumy. Som poukázal zálohu ešte v decembri 2022 vo výške trošku viac ako 16 000 eur. A čo z toho, čo ste sa s tou firmou dohodli, čo zrealizovala? Nič. Zákazníci sa zhodujú, že firma spočiatku vystupovala profesionálne, keď však začala presúvať termíny montáže, tušili, že je zle. Od konateľa firmy Andreja Černého neskôr dostali e-mail, v ktorom im situáciu vysvetlil a upozornil ich na možné následky ich konaní. Lidi, kteří by se hájili právní cestou a vymáhali jakoby své zálohy, nazval skoro agresívnyma. Zákazníci, ktorí sa prostredníctvom agresívnych právnych krokov, exekúcií a podobne budú snažiť vymôcť svoje pohľadávky ihneď, nás prinútia požiadať súdy o ochranu pred veriteľmi a spoločnosť vstúpiť do reštrukturalizácie alebo konkurzu. Tak ja odporúčam spotrebiteľom, ak takýto list im bol doručený, aby sa práve obrátili na Slovenskú obchodnú inšpekciu a požiadali o názor aj nás, lebo na prvý pohľad sa toto javí ako agresívna obchodná praktika. Mňa veľmi zaujala informácia v maili, ktoré teda konateľ posielal zákazníkom, kde ich vyzýval, aby doplatili zvýšok sumy. Zákazníkom, ktorí doplatia svoje objednávky, respektíve nasmerujeme platby od zákazníkov priamo dodávateľom podľa potreby, vieme realizáciu plánovať. Aktuálne je proti firme Esmero vedených 6 exekúcií. Advokát preto neodporúča nič doplácať. Keby títo ľudia poslali peniaze na ten bankový účet tej spoločnosti, tak v tom momente exekútor na tie peniaze siahne a vlastne ich použije na uspokojenie tých veriteľov, tých oprávnených v tých exekúciách. Firma podľa dostupných informácií dlhodobo dlhuje 10 000 eur aj na sociálnom a zdravotnom poistení. Toto sú presne tie veci, ktoré si zákazníci majú všímať. Preto tie registre vznikli.
Firma už so mnou nekomunikuje. S konateľom firmy Andrejom Černým sme sa chceli osobne porozprávať aj my. Tu na Zámockej ulici v Bratislave by mala podľa obchodného registra firma sídliť. Zistili sme však, že ide iba o virtuálne sídlo. Firma mala svoju prevádzku v prenajatom areáli v Senici, no aj tam je prázdno. Podľa majiteľa areálu sa firma odtiaľto niekedy v októbri minulého roka vysťahovala, no a zostal po nich iba objednaný materiál. Kedy sa odsťahovali? 10.10., 9.10. Toto je bordel, čo tu po nich ostal. Týchto pár stojanov. A neviete, kam sa presťahovali? No ako ja viem, tak oni skončili a odsťahovali sa domov, alebo kde. Čo som počul, není nič. Tuto je 10 stojanov, hej. Nám ostali dlžný nájom za 2 mesiace. Po odsťahovaní firmy ostali v senickom areáli časti objednaného materiálu, za ktoré kupujúci zaplatili zálohy. Vyzerá to tu ako cintorín objednávok. Dokonca sme našli aj časti terasy pre pani Habčákovú z Čadce. Tu vidíme, že pani Habčáková tu má pripravený materiál. Čiže nemôžu teraz napochodovať a zobrať si ten materiál? Nie, v žiadnom prípade nie, lebo v podstate ten materiál, keďže im nebol odovzdaný, ani dodaný nejako, tak stále patrí tej spoločnosti. Čiže oni nemôžu len tak prísť a sa ho zmocniť. To by v podstate bola krádež. Konateľa Andreja Černého sme nenašli ani doma. Odpovedal nám iba na SMS-ky a maily. Pred kameru ísť odmietol, poslal nám písomné stanovisko. Po 5 rokoch budovania firmy a značky úplne od nuly musím bolestne konštatovať, že vedenie spoločnosti nezvládlo jej rast. Vzhľadom na predošlé úspešné obdobia sme pripravili programy, ktoré mali priniesť ďalší rozvoj. Bohužiaľ, v dôsledku vojny na Ukrajine, nárastu cien energií a ďalších vplyvov nastala prudká zmena zákazníckeho správania, ktorá priniesla skokové zastavenie nových objednávok. Na túto situáciu zareagoval manažment prijatím drastických úsporných opatrení, bohužiaľ však neskoro. To zapríčinilo, že sme neboli schopní plniť načas prijaté objednávky. Dodacie lehoty sa predĺžovali, čo spustilo lavínu, ktorú sme už neboli schopní zastaviť. Tam vidím základný problém to, že niekedy podnikatelia, ktorí sú presvedčení, že majú určité zručnosti, vedia niečo robiť, príjmu zákazky a hlavne keď ich príjmu vo väčšom množstve, zrazu nemajú tie schopnosti, zručnosti, ako ich zmanéžovať, nevedia zmanéžovať projekty a nevedia zmanéžovať dodávateľov. V rámci overovania na všetkých inšpektorátoch sme zistili, že sa eviduje iba jedno podanie na inšpektoráte so sídlom v Bratislave pre Bratislavský kraj, ktoré bolo zamerané na nevyplatenie kompenzácie z uskutočneného diela. Advokát radí písomne odstúpiť od zmluvy a zároveň podať trestné oznámenie na firmu, čo už aj podľa polície spravili viacerí zákazníci. Dôležité je zistiť vyšetrovaním, či v čase, keď tá spoločnosť preberala od tých zákazníkov nové objednávky a prijímala nové zálohy, či on už v tom čase vedel, že tie zákazky nezrealizuje a že tie zálohy nebude mať z čoho vrátiť. Ak to tak bolo, tak zodpovedá aj za trestný čin podvodu. Na slovenskú firmu Esmero je vyhlásený konkurs. Aktuálne sa čaká na určenie správcu konkurznej podstaty. Ten následne vyzve veriteľov na prihlásenie svojich pohľadávok. To sa zverejňuje v obchodnom vesníku a oni potom budú mať lehotu, v rámci ktorej si musia svoje pohľadávky prihlásiť. A to do 45 dní od zverejnenia výzvy. Firmu následne čaká predaj majetku správcom konkurznej podstaty. Z peňazí sa uhradia dlhy a vyplatia sa veritelia. Na konci bude firma vymazaná z obchodného registra. Vy ste sám zadokumentovali, že sú tam nejaké zásoby materiálu, ktoré sú speňažiteľné. Čiže ten správca konkurznej podstaty by vedel tento materiál speňažiť. Môžu si tí ľudia ten materiál znova kúpiť. Peniaze samozrejme sú preč, my plnenia sme sa nedočkali žiadneho. A čo ďalej? Nová ulica, nové domy, ale keď sa zotmie, bez baterky by možno ani domov netrafili. Obyvatelia Tureckej ulice v Novom Meste nad Váhom nemali na ulici dlhé roky ani len stĺpy. Osvetlenie si napokon vybudovali svojpomocne, no svietilo sa iba krátko. Dnes je tam opäť tma. A nie len na ulici. Ako uvidíte v reportáži Moniky Manovej, aj v susedských vzťahoch.
V roku 2004, keď sme začali stavať, tak už to bolo postavených niekoľko rodinných domov. V tom období ale samozrejme nemali ani peniaze, ani čas na to, aby sme dobudovali aj to osvetlenie, na ktoré bolo vydané stavebné povolenie. Bývalý ovocný sad pod lesom v Novomeste nad Váhom sa za uplynulých 25 rokov zmenil na jednu z najlukratívnejších štvrtí mesta. Turecká ulica však večer a po zotmení stále ostáva ponorená v tme. V absolútnej tme sa necítime bezpečne. Bojíme sa o svoje zdravie, bezpečnosť. Tam lesná zver chodí, že je to dosť nebezpečné, keď auto ide vlastne z hora a nevidí to zviera. Pred 4 rokmi sa obyvatelia ulice rozhodli konečne s tým niečo urobiť. V tejto branži robím už dosť dlho. Ponúkol som ostatným spoluvlastníkom, že by sme si tu už konečne po 20 rokoch mohli dokončiť stavbu verejného osvetlenia. Spočiatku šlo všetko hladko. Majitelia domov splnomocnili pána Hamaru, aby na ich priľahlých pozemkoch pozdĺž ulice realizoval verejné osvetlenie. Poskytli na to potrebné financie. Je to v podstate ich súkromné vonkajšie osvetlenie tej prístupovej komunikácie. Mali sme uzatvorenú riadnu zmluvu o odbere elektrickej energie. Táto stavba je legálna, lebo táto stavba bola ešte povolená, tuším, v roku 1999. Stĺpy s funkčným verejným osvetlením tu už niekoľko rokov stoja, ale nesvietia. Z 27 majiteľov rodinných domov a pozemkov sú proti svieteniu 2. Ja keď som dokončil toto verejné osvetlenie, čakal som na súhlasné stanovisko pani Stančekovej, pána Tomšu. Bojkotovali tú kolaudáciu do posledného možného. Dôvody ich spoločného nesúhlasu nám vysvetlili manželia Tomšovci, ktorí si na ulici kúpili pozemok a postavili dom v roku 2015. Stožiare, zlé rozmiestnenie, nemali aktuálny projekt, nemali aktuálne stavebné povolenie. Bolo to v rozpore so stavebným povolením, ktoré bolo ešte z roku 1999 a bolo prepadnuté. A oni to postavili i tak, s tým, že podali žiadosť o kolaudáciu. Keď nemáte stavebné povolenie, nemôžete kolaudovať. Nedali nám súhlas k kolaudácii tohto verejného osvetlenia. Tam vlastne vznikol už ten reálny problém. V rámci skúšanej prevádzky bolo verejné osvetlenie spustené. To stavebné povolenie na to vonkajšie osvetlenie je právoplatné. V roku 2022 bolo aj vydané rozhodnutie na predčasné užívanie stavby. V skúšobnej prevádzke sa na Tureckej ulici začalo svietiť o 2 roky skôr, v roku 2020. Pre niekoho konečne, pre niekoho nepríjemne. Ja mám pri dome s manželom 3 stožiare verejného osvetlenia. Spíte niekde, kde vám svieti non-stop? Ponúkali sme, že tam dáme tienidla, ale napriek tomu sa ich postoj nezmenil. Ich ochota dohodnúť sa nebola nikdy takto potvrdená. Že však to je dobré, keď máte podsvietené, kúp si rolety. Prosím, prosím. Potom nás udali na štátny stavebný úrad do Žiliny a ten tu vykonal kontrolu a na základe kontroly teraz zistil, že sa svieti bez vydaného právoplatného kolaudačného konania. Pán inžinier, ktorý tam šetril vlastne celý tú stavbu, povedal vypnúť. Tu prišlo k veľkým pochybeniam. Vypnite to. A to bolo len tých 700 žiarov. A to bolo 28. júla 2021. Myslíte, že ho vypli? Nevypli. Oni 18 mesiacov svietili. Technické služby ich nemali ako vypnúť, pretože boli pripojené do spoločného verejného osvetlenia. Tak sme svietili. Za to sme boli potrestaní a verejné osvetlenie sme vypli. Ten úplne najzákladnejší problém je, že tam bola vybudovaná stavba bez stavebného povolenia. Hej, že povedzme si otvoriť, že na začiatku bol ten gombík zle zapnutý. Od októbra 2021 nesvietime a bohužiaľ, viete, aká je súčasná bezpečnostná situácia, nie je dobrá. Dôvod na strach z neosvetlenej komunikácie nie je u všetkých rovnaký. Dom manželov Tomšovcov stojí na križovatke 2 ulic. Oni osvetlenie z ulice Haluzickej majú. Stále nás presviečajú o tom, že všetky možné doklady, čo sme doložili ku kolaudácii, sú zmanipulované. Tvrdia, že údajne toto teda verejné osvetlenie nevyhovuje technickým podmienkam a že je údajne nebezpečné. Áno, lebo je to na verejnom priestranstve, môže to ohroziť životy ľudí. Čo keď sa o 10 rokov niečo stane? Príde väčšia výchrica, môže padnúť, ja neviem. Treba to dobre preveriť, či tieto stĺpy sú v súlade so zákonom a bezpečnosťou v obytnej zóne.
Technicky nezávadná stavba, doteraz to nepotvrdili. Všetky pečiatky, guľaté pečiatky, ktoré potrebujeme, orazené projekty a tak ďalej, a revízne správy, všetko máme k dispozícii a majú to k dispozícii. Ďalší a možno ten najväčší dôvod problémov, ako sa zdá, je skôr osobný. Ja si myslím, že ten dôvod je spojený práve s pánom Trstenským, smeruje k tomu, aby tohto pána zdiskreditoval. Jozef Trstenský, priamy sused rodiny Tomšovcov, pôsobil 16 rokov na poste primátora mesta. Pripúšťa, že súčasnú situáciu mohli vyvolať alebo zhoršiť nezhody, ktoré už niekoľko rokov panujú medzi ich rodinami. Sú tam problémy s medziľudskými vzťahmi. Podľa vyjadrenia manželov Tomšovcov prvé spory vznikli už keď si vedľa Trstenských kúpili pozemok a začali stavať dom. Sme museli vždy náš dom zamerávať voči oknám pána ex-primátora a jeho manželky, aby, nedaj Bože, sme sa im dívali do ich súkromia. Vyše 20 rokov tu 24 ľudí žije nejakým spôsobom normálne, bez akýchkoľvek konfliktov. Až do tohto stavu, kedy sme teda prišli do problému s pánom Tomšom. Ja nemám s nikým problém, ani som nikdy nemala, ani žiaden konflikt. Ja sa len bránim. Každá moja reakcia je vyvolaná nejakou akciou a tú akciu vyvolávajú oni. Ja som chcela iba jednu jedinú vec. Transparentnosť, legálnosť, nezávadnosť. Tu je to jasné, aby bolo to osvetlenie vybudované v súlade s platnými technickými normami, či aby bolo bezpečné, neobťažoval napríklad vlastníkov priľahlých nehnuteľností nejakým nadmernou svietivosťou a tak ďalej. Z tohto hľadiska by som chápal ten verejný záujem skorej užšie, aby sme tu mali bezpečné, neobťažujúce verejné osvetlenie. Spor okolo verejného osvetlenia Tureckej ulice sa za uplynulé roky vyostril do nepriateľstva, mnohých osobných invektív a dokonca súdnych sporov. My máme bohatú SMS komunikáciu, nebola vždycky slušná, boli použité vulgarity v týchto textoch. Áno, úplne rovnaké, ešte horšie, hlavne keď som pri malých deťoch a niekto mi vulgárne nadáva, ja si nemyslím. Ja som toto nezažila. Medzi rodinami to poriadne iskrí. Problémy, a to i medzi pánom Hamarom a Tomšovcami, už neraz riešila polícia. Najlepšie riešenie konfliktu je vždy dohoda. Samozrejme, keď nie je možné dosiahnuť dohodu, je tu súd. V súvislosti s verejným osvetlením Tureckej ulice dnes majú súdy na stole dva spory. Manipulácie s pozemkami pod lampami už niekoľko rokov predĺžujú vyriešenie hlavného sporu a samotného osvetlenia ulice. Bez ich súhlasu nemôžeme nikdy toto verejné osvetlenie ani skolaudovať. Tak sme nemali inú zákonnú možnosť, ako sa obrátiť na súd. Diaľ potom samozrejme potrebná súčinnosť týchto vlastníkov, aby v rámci tohto konania preukázali, že táto stavba môže zostať tam, ako bola postavená, hoci bez stavebného povolenia, len je potrebné preukázať, že je v súlade s verejným záujmom, respektíve neodporuje napríklad územnému plánu obce alebo nejakým ďalším právnym predpisom. Veľmi tam zlyhala komunikácia a nikdy sme nepovedali, že sa nechceme dohodnúť. Ak by bola ochota, tak by tomto sporu nemuselo dojsť a mohol by sa vyriešiť normálne, slušným, ľudským spôsobom. Dohoda je, keď sa dvaja stretnú a spraví sa kompromis. Slušne, tak jak sa to má medzi susedmi. A nie keď tá skupina väčšinová tlačí toho jedného do kúta. Veď ľudia sa nemusia mať radi, ale mali by sa tolerovať, aby sme mohli konečne na tejto ulici svietiť. Časy, kedy sa budeme z jedného miesta na druhé teleportovať, zrejme nie sú ďaleko. Dokazuje to aj video, ktoré nám do rubriky Občan v akcii poslala naša diváčka Katarína Suchánová zo Žarnovice. Iba miniete jednu novú dopravnú značku a v tom momente sa ocitnete približne o 20 kilometrov ďalej. V meste Žarnovica v roku 2023 po rekonštrukcii cesty vymenili starý asfalt za nový. A rovnako vymenili aj jednu smerovaciu tabulu, starú za novú. No akoby zázrakom, zrazu sú bližšie aj mesto Partizánske a Oslany. Kým na starej tabuli bolo Partizánske vzdialené 41 km od nášho mesta, na novej je to už iba 24 km. A kým na starej boli Oslany 35 km, na novej vidíme iba 15 km od mesta Žarnovica. Že by nový asfalt skrátil cestu? Nuž, chybička sa pritrafila. Niekto zrejme iba zamenil tabule a túto osadil na nesprávnom mieste. A kto vie, kde sa nachádza tá správna?
Pani Katarína sa v každom prípade už môže tešiť na naše tradičné darčeky s logom našej relácie na pamiatku a rovnako sa na ne na budúce môžete tešiť aj vy. Stačí mať iba otvorené oči a poslať nám krátke komentované video na šírku na našu známu adresu občanvakcii@rtvs.sk. Svoje chvíle lesku a slávy mal už dlhšie za sebou. Preto sa pán Milan rozhodol, že je najvyšší čas postaviť nový plot. Oslovil miestneho podnikateľa, tľapli si a nový plot bol čoskoro hotový. Ibaže prešla prvá zima a vyzerá to tak, že nový plot bude o chvíľu vyzerať ako ten starý. Stavebník na reklamácie nepočúva a pán Milan na neho nemá žiadne páky. V Bardejove nakrúcal Peter Navrátil. V roku 2022 sa manželia Kráľovci rozhodli, že je na čase vymeniť starý plot okolo rodinného domu za nový. Potreboval som postaviť plot. Bol tu starý plot, ktorý trebalo zbúrať, no prakticky to bol starý drevený plot. Ten som si rozobral ja, len ostal nejaký betónový základ. Keďže Milan Kráľa za prácou dochádza na trojtýždňové cykly do zahraničia, na ďalšie práce a postavenie nového plota už oslovil známeho. Oslovil som Petra Moravca, tým, že som zhruba asi jediného, kto ho poznám, kto robí nejakú stavebnú činnosť má. Podľa zápisu v obchodnom registri je Peter Moravec jediným spoločníkom a konateľom SROčky Movík, ktorá má v predmete činnosti aj demolácie, búracie a prípravné stavebné práce. Ponuku na postavenie plota od Kráľovcov prijal. Prišiel, zameral, popočítali sme nejaký materiál, nakúpili sme materiál. Podľa Milana Krelu o pár dní neskôr už konateľ SROčky spolu s dvomi ďalšími pracovníkmi rozobrali betónový základ starého plota, odviezli ho a začali stavať nový plot. Žiadnu písomnú zmluvu však medzi sebou neuzavreli. Práve že nič. Prečo? Neviem, lebo som ho poznal a to prvá robota, ktorú som vôbec dal niekomu robiť. Aj spôsob platenia za prácu si dohodli len ústne, bez faktúr či potvrdení o prijatí vyplatených peňazí. Priamo na ruku v hotovosti? Na ruku. On mi len poslal na papieriku napísané koľko hodín, koľko za čo a to som ho vyplatil. Zmluva o dielo podľa občianskeho zákonníka ani podľa obchodného zákonníka nevyžadujú písomnú formu a teda to, že si zmluvné strany zmluvu nedohodli písomne, ale ústne, nespôsobuje jej neplatnosť. Na druhej strane písomná forma zmluvy má veľké výhody v tom, že je jasné, kto ju uzatvára, akého diela sa týka, za akú cenu, v akom časovom intervále má byť toto dielo vykonané a množstvo iných vecí, ktoré by v nej mali byť dohodnuté. Pretože pokiaľ sa všetko podarí, pokiaľ dielo vyjde bez problémov a nenastanú žiadne komplikácie, de facto žiadna zmluva nie je potrebná. Ako náhle sa však problémy objavia, vtedy je zmluva neoceniteľným podkladom. S vykonanou prácou bol Milan Kráľa spočiatku spokojný. Na prvý pohľad vyzeral nový plot dobre. Samotná robota, keď to bolo zrobené, tak to nebolo zlé. Bolo to rovné. No prišla zima, prišli prvé mrazy a po prvých mrazoch to celé popraskalo. Popraskané tvárnice, z ktorých je plot postavený, Kráľovci najskôr reklamovali v stavebninách, v ktorých ich kúpili. Keďže tvárnice boli vyrobené v Poľsku, na výsledok reklamácie čakali niekoľko týždňov. Prišiel technik od výrobcu z poľskej firmy Brookbed, chytil tie striežky, tie čiapky na tom plote, čo sú, no a len rukami ich takto podvíhal. To nedržalo nič, naliala tam voda a mraz to proste roztrhal všetko. Praskanie stĺpikov, ku ktorému došlo v tomto prípade, nie je spôsobené zlou kvalitou blokov. Celá konštrukcia stĺpu vrátane výplňového betónu obsahovala vodu, ktorá po zamrznutí spôsobila toto poškodenie. Zamietli reklamáciu na základe toho, nebol dodržený stavebný postup. Oni dali jednoznačne chybu zhotoviteľovi. Reklamácia bola posúdená a zamietnutá. Výrobca nezodpovedá za žiadne škody spôsobené nedodržaním jeho odporúčaní a nesprávnou montážou oplotenia. Za realizáciu diela zodpovedá investor a zhotoviteľ, ktorý na riadne vykonanie diela musí mať zodpovedajúcu kvalifikáciu a technické znalosti. Po
Po zamietnutí reklamácie výrobcom tvárnic Krelovci následne oslovili konateľa SROčky Movík. Ten však svoje pochybenie poprel. To nie je možné a on už x takých plotov postavil a nič sa nestalo. On chybu neurobil. Právo reklamovať dielo vyplýva priamo zo zákona a teda bez ohľadu na to, či je zmluva uzatvorená písomne alebo ústne. Právo na reklamáciu spotrebiteľ špeciálne má vždy zachovanú. Podali ste mu oficiálnu reklamáciu písomne? Ako reagoval? Mi povedal, že on sa vôbec ku tomu vyjadrovať nebude. Zhotoviteľ má zo zákona povinnosť reagovať na reklamáciu, pretože jednak po tom, čo je reklamácia uplatnená, mal by ju vyhodnotiť a mal by následne k nej do 30 dní zaujať nejaké stanovisko. Ak to neurobí, porušuje zákon. Čo je s tým, Peťo, s tým vyjadrením? Žiadne nebude. Prečo? Alebo nebude. Prečo? Lebo som sa vyjadril už dávno predtým, že nebude žiadne. Ale prečo by nemalo byť? Lebo nebude. Peter, keď si poslal hodiny, to si ich vedel poslať hneď. Hej. No, tak mi pošli vyjadrenie. Nepošlem. Podobne ako Milan Kráľ sme dopadli aj my. Konateľovi SROčky Movík sme samozrejme ponúkli priestor na reakciu, no rozhovor pred kamerou odmietol. A namiesto odpovedí na otázky, ako a kedy vyrieši reklamáciu, nám poslal len stručné, odmietavé stanovisko. V danej veci sa vyjadrovať nebudem. Hoci konateľ SROčky pochybenie pri výstavbe plota poprel, v auguste minulého roka sa predsa len pustil do opravy plota. Na základe toho, že som mu možno 5-krát volal, nech s tým niečo robí, tak prišiel, dal dole čiapky, obrusil ich. Následne nalepil niekoľko vrchných dielov tvárnic po celom obvode tak, ako to určuje ich výrobca. No to bolo z jeho strany všetko. Odišiel a prácu nechal nedokončenú. Povedal, že on ďalej robiť nič nebude, lebo lepidlo je drahé. Zvyšok nedokončených stĺpov Krelovci aspoň provizórne prekryli fóliou. Je dosť možné, že keď to praskne z jednej aj z druhej strany, tak proste tá tvárnica celá odpadne z toho. A ostane len ten vnútorný betón, čo tam je naliatý, ktorý sa takisto počase rozsype. Podľa mňa to treba celé zbúrať a postaviť to na novo. Vzhľadom na to, ako hlboko už musel Milan Kráľ siahnuť do rodinného rozpočtu, je z prístupu konateľa SROčky poriadne znechutený. Za robotu určite okolo 5 000. Komplet celý plot zhruba okolo 10 000. Peniaze zobral a žiadna zodpovednosť. Vôbec neviem, čo ďalej. Či sa oplatí to riešiť nejakú súdnu cestu, alebo neviem. By som sa na mieste sťažovateľov obrátila na právnika. My advokáti zvykneme najprv vyzvať protistranu na dobrovoľné splnenie povinností s tým, že zároveň vysvetlíme, čo všetko hrozí v prípade súdneho konania, o aké povinnosti ide, čo porušuje a aké následky sú s tým spojené. No a ak to nepomôže, tak uplatniť si práva spotrebiteľa na príslušnom súde. Poučenie na záver. Pred akoukoľvek dohodou o vykonaní stavebných prác na základe dostupných referencií dôkladne overte odbornosť a dôveryhodnosť staviteľa. A nedajte sa presvedčiť, že písomná zmluva je zbytočná. Nie je. Dnes to už vie aj Milan Kráľ. Najlepšie mať všetko na papieri. Od začiatku, od nejakej zmluvy, cez všetko, cez materiál, čo sa kupoval, cez všetko. Slovo chlapa už dávno neplatí. Na všetko musíte mať doklad. Hoci ani ten niekedy nestačí. Ale to už je iná pesnička. Tešíme sa na vás opäť o týždeň. Dovidenia, milí priatelia.